Čaute ľudia, moje meno je David a vítajte pri tomto videjku. Toto videjko bude po veľmi dlhej dobe, myslím, že 7 alebo 6 dní som nenatáčal videjka. Veľmi sa vám za to ospravedlňujem a hneď vám poviem nejaké tie dôvody. Takže prvý dôvod je vlastne, že som chodil do školy a viete ako, musel som si nejako zvyknúť, ale dúfam, že teraz to bude lepšie. Viem, že možno to budete brať ako výhovorku, ale to je jedno. A ďalšou vecou bolo to, to už nie je ten problém, že predtým som nenatáčal, ale strašne moc by som sa vám chcel poďakovať za tých 1500 odberateľov, ktorí sme dosiahli nedávno, pretože som to pozeral samozrejme a naozaj vám ďakujem, pretože viem, že možno som to dosiahol aj vďaka tej stránke na Facebooku, kde doslova spamujem tie videá. No a to by som sa chcel aj ospravedlniť, pretože niektorých to môže samozrejme naštvať, že o 2 sekundy dlhšie vlastne scrollujú vlastne to moje video, teda tú stránku, aby preskočili ten môj odkaz vlastne na to moje video. No a chcel by som povedať, že vlastne teraz všetci mi skoro, no už to je menej, ale dosť veľa z vás mi píše o to 1v1 a tentokrát by som to chcel už povedať poslednýkrát, že na 1v1 si vlastne ja budem písať ľuďom, že či by šli, ak by nemali čas, tak vlastne im napíšem, že niekedy inokedy a to znamená, že nie zajtra ani nepozajtra, že vlastne zasa im niekedy ozvem a budem ich mať pamäti. No tá moja pamäť moc dlho nevydrží, ale budem sa snažiť, aby vydržala. No. Takže, ako vždycky, dal som si teda aj menšiu pauzu, pretože vlastne ja som mal počítač, no, mám vlastne teraz notebook a mal som počítač a vlastne na tom počítači som mal lepšie tie komponenty v tom ako počítači. Tak som si ho dal do izby, mojej samozrejme, zapol som to a CS-ko mi šlo v pohode, ako náhle som zapnul vlastne Fraps alebo iný nahrávací program, tak mi to vlastne začalo sekať, neviem z akého dôvodu, takže nebudem to ani hovoriť, ale je tam veľa, je tam dosť málo ramok, je to tam 2 giga ramok a to ani renderovať sa nedalo, pretože to strašne to trvalo dlho, tak som ten počítač musel zase hodiť tuto do izby a teraz zase som si preniesol oný ten počítač. Ako viete, vlastne teraz som aj dropnul na MG2, takže to je v pohode, pretože som rád, ja som proste, takto to poviem, ja sa necítim na ten vyšší rang, pretože ja hrám, ako dá by sa povedať, nehrám moc dobre na ten rang, aký som bol, takže možno aj preto som dropol, pretože vlastne ja som hral aj s druhým typkom a vtedy sa mi darilo lepšie, potom som chvíľu prestal, hral som sám aj samozrejme som vymenial tie počítače, tak mi bolo trocha ťažšie, poťažšie sa mi hralo a tak. Dobre, no toto je bolo pre toto informačné videjko všetko, ja sa to s vami učím a dúfam, že si teda videjko nejako, že ho zabavilo alebo potešilo. Samozrejme budem rád za váš like, komentár, odber, ja sa zatiaľ s vami učím. Ďakujem ešte raz za 1500 odberateľov, díky, že ste ostali a stali ste pri mne. Majte sa a čaute.